Hola amigos, dneska vám ukážem, jak sa pripravuje mousse de maracuja. Je to zase ďalšia špecialita od nás z Casa León. To vynikajúci dezert. Na prípravu vám stačia 2 dužiny Casa León, 200 ml kondenzovaného mlieka, 200 ml smotany na šľahanie a 10 g Smetafixu, ktorý môže byť, nemusí spúšťovať šľahačky. Takisto na dozdobenie môžeme použiť müsli, keksiky a tak ďalej. Príprava je veľmi jednoduchá. Zoberieme dužinu. Najlepšie si nechať dužinu vopred rozpustiť, aby sa vám s ňou lepšie manipulovalo. Vložíme do mixera jednu, druhú. Pripraviť si to môžeme samozrejme z ktoréhokoľvek ovocia, je to na nás. Pridáme 200 ml kondenzovaného mliečka. Dosladíme podľa chuti, v tomto prípade použijeme med, môžete použiť ale ľahšie aj cukor. Medík je zdravý. 200 ml smotany na šľahanie. Smetafix. A vymixujeme. Nechám mixovať, až nám to pekne zhustne. Ak máme dezert pripravený veľmi jednoducho, môžeme dať na spodok müsli. Pridáme mousse, alebo teda ovocnú penu. Dodáme keksičky. Zase môžeme doliať s peničkou. Nakoniec dozdobíme čerstvým ovocím. Máme pripravený ďalší zo skvelých prírodkov od dezertov Casa León. Hasta luego!